Vo štvrtok 23. mája sa v Dome kultúry uskutočnila slávnostná akadémia pri príležitosti 45. výročia základnej školy na Razusovej ulici. V rámci bohatého programu vystúpili žiaci základnej školy a detský divadelný súbor Eva. Pozvanie prijal aj primátor Čace Milan Gúra. Dovolte, aby som tak familiárne Razuske vyslovil dve priania. To prvé je prianie vášho jubilea, aby ste i naďalej vychovávali krásnych ľudí tak, ako to bolo doposiaľ. Želám vám a prajem, aby ste mali dobrých žiakov, aby ste sa tešili z odovzdávania vašich poznatkov iným. Aby ste tú krásu zažívali, keď budú dospelí, aby vás krásne pozdravili, privítali, prípadne pozvali na kávu. A čo znamená 45 rokov v živote školy? V živote školy je to veľa. Predovšetkým ľudí, ktorí prejdú možno bránami tejto školy, či už ako žiaci, či už ako zamestnanci, či už ako rodičia. Veľa spomienok, veľa rôznych aktivít, veľa, tak ako som povedala v príhovore, vypísaného atramentu, možno aj slzičiek, ale určite veľa úspechov, ktoré sme dosiahli so svojimi žiakmi, samozrejme pod vedením skúsených, odborne erudovaných učiteľov. Škola sa neustále rozvíja a okrem základného vzdelania poskytuje žiakom možnosť doplnkového rozvíjania vedomostí. Či už sú to predmety, ako je tvorivé písanie, ako je mediálna výchova, ako je osobnostný a sociálny rozvoj, či rozšírených hodinách cudzích jazykov. Doba je taká, že nestačí len toto, musí to prinášať rôzne ďalšie veci, na ktorých pracujú učitelia navyše. Či sú to projekty, či sú to rôzne iné aktivity, tak, aby tá škola neostala stáť a proste pokračovala v tých tendenciách, ktoré sú nastolené v spoločnosti. A to prináša zo sebou veľa aktivít, ktoré musia učitelia zvládať v príprave na vyučovanie, v ďalšom vzdelávaní a iných aktivitách. Veľká vďaka patrí všetkým, ktorí prispeli k rozvoju a napredovaniu školy. Aj touto cestou by som sa chcela poďakovať všetkým bývalým zamestnancom, kolegom, učiteľom, pedagogickým, teda i nepedagogickým zamestnancom, všetkým, ktorí akýmkoľvek spôsobom prispeli k tomu, aby naša škola išla dopredu, aby sa jej darilo a pomáhali jej v rozvoji. Či už je to zriaďovateľ ako mesto Čaca, či je to rodičovské združenie, rada školy, pani poslanci mestského zastupiteľstva, rodičia, bez ktorých by to určite nešlo. Všetkým ďakujem a verím, že môžeme sa v budúcnosti kedykoľvek na nich obrátiť.